Začala sa rozpráva o vyslovení nedôvery vláde. Richard Sulík hovorí, že táto vláda stratila dôvod na existenciu viac už s politologom Jozefom Lenčom, s ktorým sa spájame na diaľku. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Lenč, rozumiete tomu kroku SAS, prečo sa teda rozhodli odvolávať vládu? Oni to nejakým spôsobom vysvetľovali. Jedna vec je, či to vysvetlenie je dostatočné, takže ako to vy vnímate? Ono by sa tomu kroku dalo rozumieť za určitých okolností. A tou závažnou okolnosťou, ktorá v tomto prípade dáva iracionalitu celého návrhu, je vlastne skutočnosť, že ten návrh predstavili v podstate niekoľko hodín, ani niekoľko minút po tom, ako bol neúspešne odvolávaný minister Mikulec v Národnej rade. A následne na tlačovej konferencii teda SAS ad jedna chcela verejnosť presvedčiť o tom, že klub bude tentokrát jednotný, a ad dva chcela presvedčiť o tom, že odvolávať ministra Mikulca nebol rozumný nápad, ale je rozumné ho odvolať spolu s celou vládou, čo samozrejme v oboch prípadoch budí nielen nedôveru v očiach bývalých koaličných partnerov alebo potenciálnych spojencov v prípade odvolávania vlády Eduarda Hegera, ale určite to budí, alebo vyvoláva veľkú mieru nedôvery aj v očiach verejnosti a vytvára z tej celej akcie niečo, čo nedáva logiku. Pretože opozičná strana, ak cíti, že vládna koalícia je v menšine, ak cíti, že vládna koalícia má problém s tým, aby prežila, tak má samozrejme právo, dokonca istým spôsobom aj povinnosť sa pokúsiť odvolať takúto vládu. To znamená, že za normálnych okolností, opakujem, ten návrh má svoju logiku, má svoj zmysel, avšak načasovanie, spôsob prezentácie a celkové aj kroky, ktoré následne SAS zdôvodňuje napríklad tým, že očakáva vytvorenie nejakej novej 76-ky v parlamente, dávajú celému návrhu skôr punc iracionality než punc racionálneho rozhodnutia. Ja som sa presne na to chcela opýtať, že sa to dialo teda v čase, keď sa mal odvolávať minister vnútra Roman Mikulec v parlamente. To sa nestalo, SAS tom nemala teda jednotný názor, ale keď sa pozrieme na to, že potom sa rozhodli vlastne vyslovať nedôveru vláde a premiérovi, nič také sa nestalo, po ktorom by mal teda nasledovať vyslovenie nedôvery. Vláda vlastne nespravila žiaden krok, že rozumiete tomu, prečo sa to stalo vlastne vtedy, v tej chvíli? Práve, že nerozumiem. To je to, že tomu to nerozumiem. Ono zase je pravdou, že už niekoľko nít v tomto návrhu hovorilo. Určite aj ten zber podpisov sa nedial práve v ten deň. To znamená, že ten návrh mali možno premyslený a mali možno aj argumentačne podkrytý. To v konečnom dôsledku uvidíme dnes, akými argumentami budú operovať, či už pri predkladení samotného návrhu alebo počas tej rozpravy, ktorá bude pravdepodobne veľmi dlhá, neskončí určite dnes. Avšak to načasovanie bolo absolútne katastrofálne, pretože, ako sme už spomínali, mohli odvolať ministra, neodvolali a nič sa nestalo a zo strany vlády také, že práve v ten deň, v tej chvíli, krátko po neúspešnom hlasovaní, vlastne porážke parlamentnej, sa rozhodli prísť s takýmto návrhom. To rozhodne nedáva žiadnu logiku a ani ja sám tomu nerozumiem, prečo tak urobili. Strana SAS sa pri tomto návrhu spojila s nezaradenými poslancami, ktorí sú teda súčasťou strany Hlas. Má toto spojenectvo aj nejaký ďalší zmysel? Určite má zmysel v tom, že ak chcú odvolať vládu, tak hlasy Hlasu budú potrebovať, ale nielen hlasy Hlasu. Takže tam tie spojenectvá, najmä argumentačné, by mali vznikať a mala by sa snažiť SAS získať čo najväčší počet hlasov alebo poslancov na svoju stranu. A tu je ďalší nelogický krok alebo vyjadrenie z onej tlačovky, pretože tam Richard Sulík na otázku, či budú zháňať podporu, povedal, že nebudú. To sa mi zdá byť sumáre celých tých udalostí, čo sme spomínali v predchádzajúcich dvoch otázkach, počiarknutie toho zvláštneho pocitu, ktorý z toho návrhu môžeme mať. V každom prípade vaša otázka asi smerovala do budúcich spoluprácí medzi SAS a stranou Hlas. Tam sa toto spomína, je to možnosť, ktorú som aj ja už opakovane hovoril niekoľkokrát dávnejšie, o toho, aká by mohla byť, prípadne mala byť
budúca spolupráca v Národnej rade medzi politickými stranami. Avšak nedá sa z tohto jedného návrhu prejudikovať, že to tak naozaj bude, pretože kľúčovým bude napríklad aj toto rokovanie o odvolávaní vlády. Kľúčové bude samozrejme to, kedy budú voľby, v akej kondícii budú jednotlivé politické strany a v neposlednom rade to najdôležitejšie, ako voľby dopadnú a tam sa viac menej rozhodne o tom, kto s kým a ako bude spolupracovať v nasledujúcom období. Áno, tam je teda ešte veľa premenných. To, čo na túto celú situáciu hovorí minister financí Igor Matovič, je, že nie je náhoda, že SAS hovorila o tomto návrhu v čase, keď aj prezidentka podala správu o stave republiky, kde bola teda kritická, asi najkritickejšia z ostatných správ, ktoré predtým podávala. A on tak úsmevne podotkol aj, že to podávali práve s Hlasom a že z jedným z dôvodov je, že teda vláda nezvláda boj s korupciou. On si teda robil samozrejme z toho srandu a hovoril, že tu je podozrenie, že Peter Pellegrini v minulosti zobral úplatok. Ako sa pozeráte na toto, na tie vyjadrenia Igora Matoviča? Sú to vyjadrenia v podstate štandardné, hoď samozrejme v niečom možno nájsť pravdivosť, alebo mohli sme povedať, že trafil kliec po hlavičku. Samozrejme, ak odznie v parlamente tak kritická správa z prezidenta republiky voči vláde, je to jeden z tých správnych časov, kedy prísť s týmto návrhom. Takže určite nemôžno hovoriť o náhode v intenciách toho, že využijú politické strany parlamentnej opozície možnosť dať návrh a pokúsiť sa odvolať vládu v čase, keď sa voči nej kriticky vyjadruje aj prezidentka republiky. Avšak v tomto prípade si skôr myslím, že Igor Matovič pracoval s nejakou konšpiráciou podobného typu, ako pred niekoľkými dňami v médiách rozšíril Milan Krajniak, minister práce, a ktorá si žije svojim životom ohľadom údajného akéhosi progresívneho puču. A toto si nemyslím, že takto bolo, ale náhoda, že pozícia príde v čase kritiky vlády s návrhom vysloviť nedôveru vláde, to samozrejme náhoda nie je. Taktiež ten klinec trafil po hlavičke v intenciách toho, že ak bude argumentovať opozícia nezvládnutým bojom proti korupcii spolu s politickými stranami, kde sú politici podozriví z korupcie, tak to tomu návrhu dôveryhodnosť nepridáva. V konečnom dôsledku ale tu nemusia hrať politické strany o to, do akej miery tie či oné návrhy sú úspešné alebo sa chytia alebo nájdu živnú pôdu vo verejnosti a do akej miery budú schopní presvedčiť poslancov v Národnej rade o tom, aby zahlasovali či nezahlasovali za ten návrh a že či uveria alebo neuveria v to, že vláda niečo zvládla alebo nezvládla, prípadne uveria argumentom protistrany, že odvolávať vládu z dôvodu nezvládnutého boja s korupciou so stranami, ktoré sú podozrivé z korupcie, má alebo nemá zmysel. Takže z tohto hľadiska tie vyjadrenia Igora Matoviča ničím neprekvapili, možno snáď len tým, že v určitých medziach sa trafil do politickej reality. Pán Lenč, keď sa pozrieme aj na tie ďalšie okolnosti, ako to vlastne môže dopadnúť, lebo to, čo hovorí Richard Sulík, je, že sa im to nakoniec nepodarí. Včera v tomto štúdiu, ale podpredseda strany, pán Galek, povedal, že on si myslí, že sa im to teda podarí. Čiže akú váhu má celý ten návrh, keď sám Richard Sulík povie, že pravdepodobne sa to nepodarí? Alebo tým len chcel povedať, že je už jasné, že vláda si dohodla teda podporu a že napríklad Tomáš Taraba podrží vládu? Niekoľko otázok. Samozrejme, to vyjadrenie defetistické zo strany Richarda Sulíka oznelo viac menej už na tej tlačovej konferencii. Ja som vám spomínal v tom, že ak dostal otázku alebo dostanete otázku, keď predkladáte návrh na vyslovenie nedôvery vláde, že s kým počítate a poviete, vy nepočítate s nikým alebo nikoho nebudete oslovať, tak to samo o sebe nevzbudzuje dôveru v tej strane a môže to z dlhodobého hľadiska poškodiť. Samozrejme, aj to tvrdenie, keď vy dávate návrh a poviete, že vám to neprejde, najmä v situácii, keď ten výsledok je naozaj neistý, to tiež nebudí veľkú dôveru. To znamená, to vyjadrenie poslanca Galeka je skôr také, ako by malo byť. To znamená, že verím v to, že sa to podarí. Samozrejme, ale viera nedáva hlas. Takže tie hlasy budú v konečnom dôsledku rozhodujúce a tam
sa dnes dá operovať len s niekoľkými neznámymi premennými, pretože tá situácia je naozaj mimoriadne vyrovnaná. Ono reálne jedna aj druhá strana na teraz môže počítať z tých vyjadrení, ktoré odzneli, a ak tie vyjadrenia budú naozaj realizované v samotnom hlasovaní, so 74 poslancami. To ani nie je taký rozhodujúci klub alebo poslanci okolo Tomáša Tarabu, teda Kufa Taraba, ale skôr tu sú tí, ktorí sa zatiaľ nevyjadrili, pretože poslanec Taraba sa vyjadril, že za istých okolností podporí jednu stranu a za veľmi podobných okolností podporí druhú stranu, a tie okolnosti sú určené termínu predčasných volieb. Tak tu máme jednu poslankyňu, jedného poslanca, ktorí sa ešte nevyjadrili, a to sú vlastne tí, ktorí, ak sa rozdelia medzi jednu či druhú stranu, bude to 75 a 75, čo znamená, že vláda zotrváva, alebo ak sa obaja pridajú na stranu opozície, tak to bude 74 k 76 a vláda bude odvolená. No a tí dvaja poslanci sú Slaviana Vorobelová a Miroslav Kolár, o ktorých názor zatiaľ nevieme. Poslankyňa Vorobelová sa tvári, že bude čakať až do momentu stlačenia gombíka, a Miroslav Kolár sa vyjadril, že bude on vedieť a my budeme snáď vedieť až po sneme strany Spolu, ktorý má byť cez víkend. Takže toto budú tie hlasy podľa môjho názoru, ktoré rozhodnú, samozrejme, ak sa nestanú nejaké mimoriadne alebo v úvodzovkách mimoriadne nečakané udalosti, že niekto ochorie alebo netrafí do Národnej rady alebo zablúdi v budove Národnej rady a na hlasovanie nepríde. Ale to sa týka prednostne tých poslancov, ktorí reprezentujú tie politické strany alebo skupiny, ktoré deklarovali, že budú hlasovať za odvolanie. Pretože nie je z tohto hľadiska pri odvolávaní dôležité, ako sa zachovajú vládni poslanci v intenciách, či prídu, neprídu hlasovať, alebo budú hlasovať proti, či zdržia sa. Ale dôležité je to, či sa nájde 76 poslancov, ktorí budú hlasovať za. Áno, teda bude to do poslednej chvíle napäté. Uvidíme, ako to v ten útorok dopadne. Keď sme sa predtým rozprávali aj o tom, čo hovoril napríklad Igor Matovič, ale to, čo hovoril aj Milan Krajniak o nejakom progresívnom puči, tak poďme si vlastne vysvetliť, aké sú možnosti, keď oni naznačujú to, že prezidentka môže mať nejaké záujmy na úradníckej vláde, lebo aj úradnícka vláda predsa musí mať podporu v parlamente, ak sa nemýlim. Čiže nedá sa vymenovať vládu, s ktorou by vlastne parlament nesúhlasil. Dá. Dá sa dokonca zotrvať aj pri tej vláde, ktorej je vyslovená nedôvera, pretože ústava nehovorí, dokedy sa musí prezident republiky rozhodnúť, že poverí niekoho zostavením vlády a následne vymenuje novú vládu. Znamená, úplne v medziach ústavy by mohlo byť aj tá situácia, že vláda bude odvolaná, podá demisiu, čo musí podať, a bude pokračovať ako vláda v demisii až do termínu riadnych volieb, respektíve vymenovania vlády po riadnych parlamentných alebo prípadných predčasných voľbách. To isté platí aj o vláde, ale ktorú vymenuje pani prezidentka. Tu ja osobne nie som zástancom toho termínu úradnícka vláda, pretože to nie je vláda úradníkov de jure, ani de facto. Je to vláda, ktorú vymenuje prezidentka a ktorá bude zostavená človekom, ktorého vyberie prezidentka. Ak sa nestane tá situácia, o ktorej sníva SAS, že sa nájde nová 76, ktorá by za pani prezidentkou prišla s tým, že my tu máme 76 poslancov, takúto vládu chceme a tohto nám vymenujú. Ale ona to môže a nemusí akceptovať, ale v zmysle nepísaného ústavného pravidla by to mala. No ale ak sa tá 76 nenájde, to znamená, že výber bude na pani prezidentke, tak ona niekoho poverí zostavením vlády, ten človek následne bude vymenovaný za premiéra a vláda vymenovaná prezidentkou. Táto vláda musí, to je jediný termín, o ktorom sa hovorí, že musí, do 30 dní podať programové vyhlásenie vlády do Národnej rady. A v prípade, že to programové vyhlásenie vlády nebude schválené Národnou radou, podá demisiu a môže v demisii vládnuť či už do predčasných volieb alebo do riadnych volieb, respektíve vymenovania vlády po riadnych voľbách. Tam už prezidentka nemusí znova menovať ďalšiu vládu, pretože to nie je jej povinnosť. No a
Jediná možnosť, ako v tomto prípade, ak by nebola zmenená ústava, ako dospieť predčasným voľbám, je tá, že v prípade, že vláde, ktorá je menovaná prezidentkou, do pol roka nie je schválené programové vyhlásenie vlády, tak prezidentka v tomto prípade môže vyhlásiť predčasné voľby. To znamená, že ak by v útorok, my sme si hovorili o dátumu, ak by v útorok bola vláda odvolaná, prípadne do niekoľkých dní vláda vznikla, do ďalšieho mesiaca podala programové vyhlásenie vlády, ktoré by nebolo schválené, tak potom od toho dňa teoreticky môže po pol roku rozpustiť parlament a cca približne do 4 mesiacov sa vyhlásia predčasné voľby, takže ten termín by mohol vychádzať niekedy na november alebo tak približne v takom období. Keď ste hovorili aj o tej novej 76-ke, ktorá by teda mohla v parlamente vzniknúť i za prezidentkou a takto vlastne získať dôveru a zostali byť vládu, vy tam tú 76-ku v aktuálnom parlamente vidíte? Nie. To je ilúzia zo strany SAS, ktorá opätovne, ako v prípade pri odvolávaní Igora Matoviča, očakáva, že Eduard Heger precitne, Oľano precitne, vykopne Igora Matoviča a potom sa vráti do vlády SAS na pôdoryse, či už celej koalície spolu so Smerodina, alebo zase oni, ktorí by nahradili Smerodina, ale aj tam už nevychádza 76. Takže z tohto hľadiska tam reálne nič také neexistuje. Je to len zúfalý alebo bizarný pokus SAS nejakým spôsobom racionalizovať svoje rozhodnutie podať návrh na odvolanie Eduarda Hegera a jeho vlády. Pán Lenč, keby ste si mali tipnúť, ako toto celé vlastne dopadne, čo nás politického hľadiska čaká na konci roka? No, do konca roka ešte množstvo udalostí, ktoré sa môžu stať, okrem tej, čo začína dnes a o ktorej by sa malo rozhodnúť v útorok. Ale ak to smeruje tá otázka k tomu, že či bude alebo nebude odvolaná vláda, tak ja sa skôr domnievam, že odvolaná nebude, pretože, ako som spomínal, potrebuje strana, ktorá odvoláva, nájsť 76 poslancov a zatiaľ ich má síce 74 deklarovaných, ale nemá 76 deklarovaných. Takže z tohto hľadiska si skôr myslím, že vláda odvolaná nebude a bude sa pokračovať v podstate v tom spôsobe vládnutia a tom spôsobe prežívania, aký v súčasnosti máme ostatných niekoľko mesiacov. Lebo potom je tu vlastne ešte jedna vec, ktorá sa skloňuje a skloňuje najmä Boris Kollár a Smerodina a to, že voľby by mohli by byť predčasné voľby a mohli by byť v septembri. Toto je nejaká realita? Môžu byť skutočne predčasné voľby v septembri? Mohli by byť v prípade, že bude schválená zmena ústavy v Národnej rade. Prípadne, ak by sa to nepodarilo v Národnej rade, lebo tam momentálne sú dva návrhy, o ktorých by sa malo na decembrovej schôzi hlasovať, tak by k tomu mohlo pristúpiť tej zmene ústavy ešte aj referendum, ktoré bude 23. januára. Ak by následne po zmene ústavy, či už to je referende, posledným referenda alebo v Národnej rade, sa našlo 90 poslancov aj na skrátenie volebného obdobia Národnej rady, to znamená zmenu schválením ústavného zákona, tak tá možnosť reálne je. A ja si osobne myslím, že viacero politických strán má záujem, aby tie voľby v septembri alebo v skorú jeseň boli. Avšak nie som si zatiaľ úplne istý, či je dostatočný počet poslancov na schválenie tohto návrhu. To znamená, či sa nájde 90 poslancov. Hoci si myslím, že z hľadiska toho pomeru väčšina, menšina, už by aj väčšina tými voľbami súhlasila, pretože tie voľby sú ad jedna v lepšom termíne ako február, čo sa týka kampane, ad dva vám dávajú možnosť, ak by boli predčasné voľby na jeseň, dávajú vám možnosť pre politické strany mať dvakrát príspevok od štátu na svoje fungovanie, pretože ten posledný za ostatné voľby bude im vyplatený niekedy začiatkom júla a po voľbách by im bol vyplatený ďalší za tie voľby, ktoré sa budú konať či už v septembri, októbri alebo novembri. Takže z toho hľadiska si myslím, že ekonomicky to môže byť pre politické strany, najmä tie,
ktoré by boli úspešné vo voľbách, samozrejme, ktoré by získali aspoň 3%, môže byť zaujímavá motivácia, prečo posunúť termín volieb ešte na rok 2023 a nečakať až na riadny termín volieb. Tak uvidíme, ako to celé dopadne. Rozpráva v parlamente aj hlasovanie. My to budeme samozrejme sledovať. A ďakujem veľmi pekne, že ste si na nás našli čas. To bol politológ Jozef Lenč. Ďakujem za pozvanie a prajem pekný deň.